Čaute, vítam z nového videa z môjho druhého kanála. Aj to vlastne druhé video sa dá povedať, tu len čakať. Dobre, takže to vlastne druhé video z tohto kanála. Keď pozráte, tak nezabudnite dať like a odber. A dneska ideme hrať FNAFko, alebo Five Nights at Freddy's, kto nevie, a jednotku zatiaľ, čiže jednotka. Takže dáme New Game, dáme toto, ja to hrám, akože nehrám to prvýkrát, viem, že o čo tu ide. Takže som naozaj zvedavý, že ako mi to pôjde. Dobre, takže prvá noc začína sa o 12:00 a budú nás to strašiť animatronici. Momentálne prvú noc by to malo byť také. Ináč ja som to chvíľku dozadu hral a toto endoskelety, tu ho vidíte, a normálne s touto maskou sa na mňa pozerali. Takže to bolo také okamihy. Ja všetko v pohode zatiaľ, takže naozaj dajte ten like a odber. Ja zatiaľ budem len tak pozrieť, nič sa asi nedieje. Prvú noc by sa nič nemalo deť akože vážneho, takže vlastne akože nemusíme aj pozerať zatiaľ. A tak pre istotu budem radšej pozerať. Foxy prvú noc vôbec nejde, ale taký plný podľa mňa pôjde. Takže nevyzerá to tak, že by sa chceli pohnúť zatiaľ, takže ja mám zatiaľ oddych. Takže samozrejme skontrolujte si, že či tu máte odber, lebo toto je môj druhý kanál, kde natáčam vlastne hry. Takže mohli by ste ho dať, keď ho nemáte. Ja budem naozaj rád. Pozrite, teraz sa na mňa pozerajú, vidíte tie biele oči a táto maska je otočená, ja vám to ukážem za chvíľku. A mne sa zdá, áno, aj títo vzadu, aj tento obraz sa na mňa pozerá. Takže si to screenshotnem. Tak, a dokonca aj tu vzadu. Tam to uvidíte, pozrite za chvíľku, ja sa to pozriem. Vráťte sa naspäť a všetko je normálne, vidíte? Táto maska sa mne pozerala, aj ten obraz bol taký ako predtým a toto bolo otočené a tento endoskelet sa mne pozeral s touto maskou a tá maska bola otočená. Takže OK. Takže baterka vyzerá, že je v pohode zatiaľ, oni sa na mňa pozerajú. Pohodička, endoskelet je v čile. No tak pre istotu zasvietim, aj keď viem, že teraz nikto nebude. OK, takže zatiaľ máme chill. Samozrejme, keď chcete ďalší diel z tohto, toto vlastne budeme hrať len prvú noc a možno ešte druhú, ale... A možno by som si to rozdielil do prvej, druhej, tretej noci a 4., 5., 6. To by bolo celkom dobre, takže... OK, títo sú v čile, takže podľa mňa ten endoskelet vôbec nemôže výsť, takže neviem. Bonnie, kde je Bonnie? Bonnie, fú, to si. Až som sa vlákol, že som ťa nevidel. OK, takže ty si tu, OK. Chica zatiaľ na svojom mieste, ty si stále tu, OK. Infarkt som dostal, keď som videl tento. Hej. A? Kam ideš? Kde si? Kde si ty, hajsa? Tak ty už si tuto zrazu. Číka na svojom meste. Tak ty už ideš takto po mne, OK. Pri mne, ja som to dlho nehral, takže mám stres. Fúha. Chica je na svojom mieste, debilko je toto, OK.
Ja to počujem. Ešte tu, takže ja otvorím tie dvere zatiaľ, ale sa riadne toho bojím, som to tak dlho nehral, že už ani nepamätám, kedy som to naposledy hral. I'm scared. To nestálo tu toľko, to je v pohodičke, keď je tu. Číka, ostatní sú na svojom mieste. Počkaj, kde? Kde? On je tam, okej. Okej. Triama je zatiaľ, čo to je? Ok, to bola polička, to som si pomýlil s poličkou. Ok. Samozrejme, napíšte mi do komentáru, či by som mohol vyskúšať ďalší diel, takže toto bude bez strihu asi, lebo to tak aj je celkom v pohode, má to 5 minút zatiaľ, to bude prvá noc za nami. Kde je, však si tam, nie si. Není. A to je, fú, tu si. Ne, číka. Kde je číka? Číka. Kde je číka? Číka je tu. OK. Ešte tam je jedno. OK, takže číka je zatiaľ tu. To vyzerá, že by to ešte niekto viac šiel, ale tak ešte tam je. Ešte si to OK. Dobre, tak bol by som rád, keby si išiel preč, prosím ťa. Tuto, alebo sem niekde, tu je úplne na pohodičku. Ešte si tu chodí, Číka stále tu, pohodička, keď je tu. Je v pohodičke. Môžeš je preč, OK. Kde je voľný do keľu? Tu je ten... Není tu. Kde je? Čo? Aha, on tam je. Ja už len takto budem pozerať. No kde je Bonnie? Bonnie, kdeže si? S ťa bojím. Ne, ešte aj ty po mne vyletíš? Ešte aj Foxy? Ešte aj on? To fakt, to som si od tebe nemyslel, že ty pôjdeš ma strašiť pre noci. To som si od tebe... Že kvôli čomu to robím, lebo mám 20% a už bude 6 ammo, takže už mi to je jedno. Tu je Bonnie, takže... Čakaj tu, ja to zatiaľ otvorím, neviem, čo sa stane, keď to otvorím. Sa nestane zatiaľ, potrebujem hlavne Freddyho, aby ty neletíš. Bonnie je tu. 6%, ale je 5 ammo. To som si nemal mňa tu baterku, neviem čo tak. 4% mám. 4%. Zazvoň, prosím. Zazvoň. Potrebujem koniec. Oh my god. Jupi. Ne, počkať, toto už nie. OK, takže ja som naozaj rád všetkým, čo pozerali až do konca. Nezabudnite dať like a odber. My sa uvidíme znova pri ďalšom dieli a zatiaľ čaute.